V obradnej sieni mesta oceňovali darcov krvi. Darcovia nezištne darujú červenú životodárnu tekutinu a tým zachraňujú mnohé ľudské životy. Robia tak bez nároku na peniaze. Odmenou je im iba dobrý pocit. Toto ich ľudské konanie si určite zaslúži spoločenské uznanie a poďakovanie. Každoročne 10 tisíce našich občanov ďačia za svoju záchranu práve vám. Možnosť darovať krv znamená pre vás potvrdenie dobrého zdravotného stavu, a pre nás ostatných to znamená, že aj keď sa záujem ľudí v súčasnom zložitom čase orientuje skôr na hmotné stránky, je obdivuhodné, koľko z nich sa zapája do darcovskej činnosti. Do obradnej sieni mesta bolo pozvaných 97 dobrovoľných darcov, aby si prevzali ocenenia. Krv je skutočne darom zo srdca. Dávate kúsok seba tým, ktorí to potrebujú. A robíte to celé roky, čo vás oprávňuje k tomu, aby vám bola udelená bronzová, strieborná, zlatá alebo diamantová plaketa doktora Janského, či dokonca kňazovického medaila, ktorá sa udeluje za 80-násobné darovanie krvi u žien a 100-násobné darovanie u mužov. Je pre mňa česť, že môžem byť prítom. Je to čest aj pre naše mesto, že v ňom žijú obyvatelia, ktorí sú stále ochotní urobiť niečo pre celkom cudzieho človeka. Ako informovala riaditeľka Slovenského Červeného kríža územný spolok Žiar nad Hronom Karin Holcová, ocenení dostali okrem iného aj fľašu červeného vína a niekoľko menších darčekov a samozrejme sa zapísali do pamätnej knihy mesta. Po dvoch rokoch konečne v obradnej sieni mesta Žiar nad Hronom sme mohli opäť privítať darcov krvi, ktorých bolo skutočne tento raz požehnanie až teda 97 pozvánočiek. Išlo samozrejme, že nie všetci sa mohli zúčastniť, ale aj tak tu bola plná obradná sieň. Dobrovoľným darcom boli udelené bronzové plakety profesora doktora Jána Janského za 10 odberov krvi. Strieborné plakety za 20 odberov, zlaté za 30 odberov, ženy a 40 odberov muži. Diamantové plakety doktora Janského za 60 odberov ženy a 80 odberov muži získali Miroslav Chovan, Ján Škriniar, Jozef Hudec, Peter Bača, Erika Harichová, Peter Uhrin a Mário Košťál. Medailu profesora doktora Jana Kňazovického za 100 odberov dostal Julius Meliško, ktorý síce na oceňovanie chýbal, dostal však od kolegov darcov potlesk. Samozrejme, tak ako vždy, ako sme už zvyknutí, na záver tohto stretnutia sme to všetko ukončili spoločným prípitkom. A keďže po tých mojich skúsenostiach, že mnohí darcovia sú motorizovaní ľudia, tak bol pre nich pripravený aj džúsik z čiernych rýbezlí, ktorý podporuje tvorbu krviniek. Sme tu ako taká rodina. Každý sa, aspoň teda dúfam, cíti veľmi príjemne a som rada, že si aj takýmto spôsobom môžeme uctiť tú nezištnosť a tú humánosť našich ľudí. A vždy pri takomto stretnutí si pomyslím, že ešte to dobro medzi nami ľuďmi je. Na záver viceprimátor Ladislav Kukolík všetkým poprial pevné zdravie a šťastné vianočné sviatky. Vám všetko dobré ešte aj v starom roku a hlavne v novom roku, aby sa ten svet